Teraz. Kedy? Takže my vás vítame u ďalšom videu a toto je pokračovanie z Bed Wars a máme tu zase pokračovanie tohoto dielu a natáčame už cez 15 minút, tak sme to strihli a no nie, že strihli, ale dali sme ďalší diel a sme tu opäť a je tu so mnou aj Dada. No, dobre, Romy. Tak zatiaľ ja idem si kúpiť tú základ. No, ja ešte ani nemám veci, víš. Ja potrebujem veľa jedla hlavne. No, no, keď tu bude toho. No, tak ja si idem kúpiť jedlo a už ideme zaútočiť na červených. Dobre, môžeme ísť. Keď si zoberiem ešte to jedlo do ruky. Ideme. A ja tu chcem postavať maličkú vec. Tuto vedľa tých ironov, že keď sa budeme potrebovať dohealovať. Blbečka. Takže keď sa budeme potrebovať dohealovať a nevšimnú si nás, tak o toto. So červeného, lebo on má diamond match. Musíme ho zhodiť, aby bol nasraný. Oni dávajú dosť divné hity, Romy. No a teraz chcem dostavať tú vec. Kúpili iba bloky čisto. Tak to postačí zase. No. No, čo si zrušila hovor? No, takže pokračujeme ďalej, no. Jo, pokračujeme ďalej. A ja si idem nazbierať nejaké tie irony. Ona mi zobrala tie irony, ty svinia. No, ideme ďalej. Takže ja si idem kúpiť veľa jedla. Kúpim si ironový mečíček. Hej, dobré, to je super. No, takže ideme na tých červených. Hej. Ja si kúpim akú mastičku. Jak ťa divne počujem. Tak ideme? Hej, ježiš. Počkaj, ja som si nekúpil krompač. Ja som si nekúpila ani jedlo, ale akože žijem. No, ja už idem. Na tých červených, hej? Jos. A vidím, že tam máš veľa ľudí. No, ideme na tých červených. Oni sú nejakí slabí, Ježiš. Čo? Marek, bacha. Spadla do vojdu. Je ich tam Ježiš, tých tam je tiež moc. Ja idem head. Tak ideme na zelených. Zelení sú vypnutí. Poďme vypnúť zelených, ako ich celkom vypnúť. Romy, máš bloky? No, vieš, kde som ja som dochla. Čo? A je tu zelený. On má diamond match. Uá, útok. Pre chvíľovo u nás tento. Neviem, jak sa volá, oranžový. No, dobre, mňa vyplí, hej. Není tu. Nie? Ne. Mňa už vyplí.
Mne práve vypli a neviem, čo to tu je za rachotinec. No, mám 8 ironov, ja si idem nakúpiť základnú výbavu. No, bronzy zatiaľ žiadne tu nejsú, dobré. Takže kúpime si kramp, kúpime si ironovej mečando. A potom jedlo a už by to mohlo byť. Pohode. A ešte knockback tyčku. Vidím, že je niekto na strede a asi pôjde na nás. Tak sa idem ukryť, aby to vyzeralo, že a na ňo pôjde mapa. Lebo keď to skrčíš, tak tu nie je vidno nič. Ale je také čierne proste vidno občas. Ale tak môže to tak byť. Rami, chceš odo mňa drevený meč, alebo si necháme knockback tyčky? Ja si nechám knockback. Ide asi na nás nejaká, ale nechanie ju vyplašíme. A sú tu u nás. Koľky? Koľky? Oni nás vypnú. Poď, posledný. Vypnutá. Easy, Romy. No ja poviem žradlo. Čo? Žradlo potrebujem okamžite. Ja mám. Ja Ja nemám. mám jeden hunger bar. Musíš ma obraňovať. Počkaj, ja musím práve... Môžeš bežať. Tak sa najedz. Som ho odhodila, tak by to pridale. Pomôž. Ono to vôbec nejde. On má... Bož sa pomáham ti. Yes! A už sme ho Už som sa dojedla. Konečne. Ty kokos, aj mne trebalo veľa najesť sa. Ja ti hodím ten dreven... Hunger baru, vieš? No a ja som mal. Rami, zober si ten ironový meč. Či ten drevený meč. Pro istotu. A idú na nás. Ty vole. No tu dáš. A tu ide zase vôbec. Haha, jak... Lebo... No, vypnem. Tak odhodíme do vojdu proste. Hej. Ja by som radšej ostal na nás, lebo tí oranžoví chodia... Ide na nás oranžový. Daj si pozor. Ja ich vystraším. Jeden. A nejdu k nám, nejdu. Idú, Romy ide. Tak poď, ide na nás. A jak vypadol, keď videl môj nick. Musíme ho... Ja idem na ňu. A ja idem na ňu akože atak, čo si... A tak. Jaké mi dáva hity. Ale ja som obidvoch dala dole. Rýchlo sa musím dohylovať. Idem do tej mojej stavateľne. O, oranžový vypnú červených. Oni sú dosť vypínači, oni nás vypnú. Ideme na červených? Ja asi nejdem, lebo... Poď ideme na nich. Romy, u nás nepadajú bronzy, takže ja zemru. Ty vole. To čo bolo? Romy ide na nás. Ježišmaria, postaraj sa o hentu, ja vypnem túto. Ty vole, ne, ja vypnem. Máš ju? Romy, Marek, help me. A už dáš, ne? Marek, je tu ďalšia. spadla rovno do vojdu.
10 sekúnd, to nás už nedajú. Áno, to nás nedajú. No takže my sa o chvíľu s vami pre tento budeme... Takže my sa s vami pre tento diel lúčime. Ahojte a čau, čau, čau. Vaša.